Máme novú hračku. Kupko, povedz, za čo? Dýchaš? Áno. Povedz niečo, Kupko. Čo tam máš, lopničku? Ďa. Ta, dede. Si zabudol rozprávať. Teraz si zabudol rozprávať. Táto je paráda. Ty ani nepozeráš za ňou. Pozeráš? Mamka sa má. Tak. Tak, pekne. Jaj. Táto je veselé, toto. To je veselé. Rýchlo, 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 len nám neodleť. Neodleť nám. Víš, a mamka si myslela, že sa nebudeš vedieť hrať s tou loptičkou. Super! Tam hore visí? Áno. Už špekuluješ, ako by si to stiahol? Aha, aha, tu sa to dvíha. Ty! Mamka ide papať, dobre?